Ahojte zlatička, prajem vám nádherný čas, kedykoľvek sledujete toto videjko. Ďakujem, že ste si ma vôbec zapli, veľmi si to vážim. Ak ste tu prvýkrát, tiež vás veľmi srdečne vítam. Ja sa volám Iva a pletiem, občas farbím vonky a veľmi rada nahrávam pre vás tieto videá. Nájdete ma na Facebooku ako Tvorilka Iva. Tiež tam máme s dievčatami stránku Pletieme s tvorilkou Ivou. Tam spolu kalíme a chválime sa našimi výrobkami, chválime sa tým, čo sa nám podarilo. A to je v poriadku, lebo treba sa aj chváliť, keď sme šikovné. A ešte mám stránku Vecičky od tvorilky Ivy. A tam z času na čas nájdete takéto farebné čudo na predaj a tiež tam dávam nejaké svoje veci, ktoré upletiem. Mám tam aj staršie veci, keď som ešte viacej malovala obrazy a malovala som na sklo a tak. Takže je to už taká staršia stránka. Zase si budem napravať ofinku, pretože som zasa ako strašidlo dnes, ale nestíham. No a ešte ma nájdete na Instagrame a tam som ako bosorka pomočka dole Iva. No, to je tak asi o mne, ak ma ešte nepoznáte. A ja som taká trošku chaotická. Nikdy nemám nič napísané, alebo málo kedy. Takže hovorím to tak povediac z patra. Tak dúfam, že nebudem veľmi skákať. A mne sa veľmi besne rozvetvujú myšlienky. Tak snáď nejak udržím nejakú niť. No, ešte som v procese farbenia. Do Polska teda už odišla vonka, dnes je sobota ráno, inak máme dnes 6.07, dostala som od muža hodinky múdre, aby som vedela, koľko robím krokov a koľko kilokalórií spálim denne. Som zavčasu hore, pretože ešte je stále spln a ja nespím, ja som unavená. Dievčata, taká som unavená. A nespím ani tie 4-5 hodín, sa mi nedá spať. Už dúfam, že konečne začne ten mesiac cúvať, že ten spln skončí a ja sa konečne vyspím. No a do Polska vlastne išla vonka v stredu. V stredu. A vlastne neviem, áno, v stredu. Mám už trošku chaos v tých dátumoch, hej. A od štvrtka vlastne niečo sme ešte stihli pofarbiť pre vás, ale ešte ja dofarbujem. Takže ešte toto mám taký chaos. Ešte 200 kusov. Dievčata, tento rok bude toho asi najviac. Teraz teda tento rok toto farbenie. Úplne najviac vlniek mám pre vás. Ja sa ospravedlňujem, začalo mi slziť oko. A no tak dúfam, že to bude stačiť. Malo by to byť moje posledné farbenie tento rok. Ešte budem jedno farbenie robiť do Polska. To je úplne záverečné. Ale pokiaľ by teda bol záujem, tak ešte urobím jedno farbenie o mesiac. Ale je toho toľko, že neviem si predstaviť, že by sa všetko predalo. Takže ja už mám naskladanú plnú policu, tú, ktorú fotievam na Instagram, tak už mám plnú policu von naskladanú. A ešte vlastne by som potrebovala z také police dve, takže bude to fakt hodne. No, ale uvidíme. A snad si už aj ja niečo nechám zasa. Aha, ja tam mám v tom oku mihalnicu, ale nechce sa mi už natáčať znovu. Kvôli tomu, že mám v oku mihalnicu, ja sa ospravedlňujem. No, moje videá sú divné a surové a ja to nestriham, neupravujem. Ja to tam takto picnem na ten internet, ako to mám. Mám tam mihalnicu, musím to vydržať. Chce sa mi to znovu natáčať. Nie, že nechce, ale nerada sa opakujem, to je jedna vec. A potom
Potrebujem si pozalievať nejaké farby ešte. Už sa mi rozrábajú farbičky, pretože mám ešte nejakých 200 kusov a dnes som si povedala, že si urobím taký voľnejší deň. Môj drahý ešte išiel do práce. Musel ísť ešte na nejaké 4 hodiny. Takže o 6. mu začala šichta do nejakej 10. A potom chceme ísť, je tu Blší trh vo Wolfsburgu. To milujeme, Blšie trhy. Málo čo tam kúpim, pretože je to tak, že ja už tu nemám kde dať fakt ani kusok riadu navyše, ani nič. Ale rada pozerám a niekedy predsa len sa pritrafí. Kedysi kamarátka bola v Rakúsku, ale neviem teda kde, na výlete boli. A tiež vymakli, nie, to boli na dovolenke, a tiež vymakli Blší trh. A jedna pani tam predávala normálne o svoje zásoby, čo mala vlnu, ale teda riadnu vlnu, a niektoré boli také kúsky ozaj historické, ale vlne sa nič nestane. Takže ona tam nakúpila zaujímavé veci a to sa mi ešte nepodarilo na žiadnom takomto trhu nájsť. Ale jeden nikdy nevie. Jeden nikdy nevie, čo sa môže stať. A potom pôjdeme na obed. Dnes si doprajeme obedík nejaký dobrý. A kávičku a tak. Takže zalejem si nejaké vlny, ale dnes, pianko, dnes urobím maximálne 50 kusov. Takže absolútny oddych. A potom zajtra a denne dokážem tak 100 kusov nafarbiť. Ale sama teda, keď som. Ale zajtra a v pondelok. A tým pádom vlastne, dievčatá moje milé, keď už sme teda pri tom, tak 26.9. o 19.00 bude predajná akcia na stránke Vecičky otvorilky IVY. Pokiaľ nemáte Facebook, tak vás poprosím, napíšte mi mail. Keď zrolujete pod toto video, tak tam sú informácie, tam je zobraziť viac a potom sú tam informácie. A tam nájdete moju mailovú adresu. Ja by som sa vôbec nemala vidieť. A ináč vidíte, vlasy. No však kedy by som si ich farbila, že sú... Na farbenie je dôležitejšia vlna, nie moje vlasy. Takže 26.9. vychádza nám to. Zrejme do kalendára. Vychádza nám to na štvrtok, hej? Budúci týždeň, štvrtok, 26.9. o 19.00 budú uverejnené všetky vonky na stránke Vecičky od Tvorilky IVY. A objednávky poprosím, mi píšte tak, že budete písať komentáre pod fotky. Keby si ste mi písali objednávky aj na Instagram, aj na Pokec a dokonca na Metu. A ja som to nestihala a väčšinou teda som vybavila objednávky, ktoré boli pod fotkami a nestihala som sa pozerať už nikde inde, či mám nejakú správu, a potom som našla správu vašu po hodine, po dvoch, keď už napríklad bolo niečo vypredané. Dievčatá, ktoré ste nestihli minule si niečo kúpiť, tak mi napíšte na Messenger alebo na Instagram. To mi môžete tam napísať. A tí, čo nemáte sociálne siete, na mail, a ja vám pošlem ponuku a vyberiete si dopredu. Ale je toho hodne, takže... Ale budete mať to privilegium si vybrať teraz. Chcem, aby to bolo čo najviac spravodlivé, ale neviem teda, ako to dosiahnuť, aby to bolo úplne, aby sa na každého dostalo. Ale je to hodne, ja si myslím, že ešte aj zostanú. A Malgožata si myslí, že tie, čo mi zostanú, jej dám, ale nedám, pretože potrebujem ešte vonky na všeličo iné, tak si nechám aj pre seba. No. Čo som vlastne robila, dievčatá moje? Ani tú vestu som nedokončila, inak som mala nahrávať vo štvrtok. No, nevydalo. Aj dnes ja som začala nahrávať zavčasu. A som hore nejakú pol hodinu, som si dala spršku. Uvarila som si kakao, ináč mám v takom
škaredom hrnčeku starom, ale dá sa to zohrievať v ňom. Kakaoko, mňam, mňam. No, kde som to bola? Tak začala som hneď nahrávať, pretože ja keď sa pustím do toho farbenia, to mi tak nadväzuje. Toto zalejem, toto rozrobím farbu, toto urobím, toto vyberiem, toto dám do truby. A ja od stredy večera, chcela som vám nahrať v stredu video, až vo štvrtok ráno zverejním, že lenže v stredu som tiež robila do nejakej polnoci. A proste ja sa zrazu spamätám, keď už mi začínajú klipkať oči, že aha, polnoc alebo jedna hodina v noci a že hurá, ide sa spať. A nenatočila som, a toto bolo každý deň, tak si hovorím, ja keď dnes začnem robiť, ja som potom v takom jednom proste, ja to aj neviem nazvať, dostanem sa do takého ošialu nejakého, že ja potom si už nenájdem čas fakt na to nahrávanie, takže no. Tak som nenahrala ani video, samozrejme som ani nič neuprietla. No čo si som uprietla po večeroch, ale alebo po nociach, alebo keď sa mi nedalo spať. Bože, včera zobudila som sa, ja neviem koľko bolo, okolo niečo po druhej. To som spala hodinu a pol. Ani za pána zaspať. Samozrejme ten blázon žltý tam svietil úplne na plné gule. Tak hodinu som vydržala sa hádzať posteli a hovorím, ale do predele, tak idem aspoň štrikovať. Našťastie Peťa Nemravka. Bože, Peti, super. Nahrala video dvojhodinové. Mňa tak potešila. No, to bola taká energia. Tak som čosi uštrikovala pri nej v noci. Potom som spala ešte 2 hodiny, som si išla lahnúť. No, uplítla som teda, toto bude vankúš. Ja som vám ho už ukazovala na Instagrame. Úplne taká jednoduchá vzorečka. Ja vám ho ukážem potom, keď bude zošitý. Ja ho zošívam týmto spôsobom. Vám ukážem ako. Zhruba takto na polovicu. Tak toho prehnem, ale určite vankúšiky ste už robili. Takto ho zašijem, ten vankúšik. Takto ho zašijem, no aby to bolo v polovičke. Ale ja nerobím žiadne gombičky. Ja to nechám otvorené, ono sa tam krásne, vlastne tieto strany bočné zašijem. A ono sa tam krásne budú dávať tie vankúšiky a on vlastne stejne sa len z prednej strany ukazuje. Tam, kde sú gombiky, je to opreté niekde na valende, takže to vôbec nevidno. No a takže toto bude darček. Budú dva. Ďalší už mám len ten posledný kuštík dorobiť. Takže to snad dnes dorobím. Dnes si tam hovorím trošku pauzu a budem, ešte si maknem. My pôjdeme možno o nejakej 11. na ten trh a potom na obed, tak si ešte maknem, ešte niečo porobím. A po obed by som teda už chcela fakt si dnes dopriať oddych. Bude mať Mariola z Edgevarky, bude mať live, no ona má live o 11. ale nestíham, ja to vždy pozerám zo záznamu. Tak budem štrikovať a začnem tú deku. Takže urobila som fakt len toto, no. Hamba hambuca, ale to farbenie je, ja to neviem popísať, ten stav, čo ja mám. Vtedy na mňa nikto nehovorte. No ináč, ako mala som tú partiu fajnú, tak bola aj sranda, to bolo také iné. Ale keď sama farbím, tak... No a ukážem vám teda teraz, ja som ich už vlastne ukazovala. Tie moje, neviem, či som vám ich ukazovala minulé, si vôbec nepamätám. Ale aspoň vám poviem, že aké to tu mám značky. Toto je Alize Baby. Toto neviem, to je, myslím, že z lacného Joška, alebo áno. To je... My to voláme Lacný Joško, ale je to Action, Akcion,
alebo Action sa to píše, čiže to Action asi. A my to voláme Lacný Joško, takže toto mám odtiaľ. Toto tiež. Toto. To som nakúpila ešte, keď som kupovala aj akryly. Inak niekde je aj bavlna v niektorých. Takže nie je to úplne až také, myslím, že v tomto je aj bavlna. Neviem, či nie je polovica. Áno. Polovica bavlna a polovica polyester. No, takže toto eventuálne by som ešte mohla ako niekam, ale nám to do tých viek je to úplne nádherné. Takže budú dve a ešte mám takúto žltú. Toto je super price. To mám niekde zo slovenského šupu. To je taká krásna žltá, taká jemnulinka. Takže budú dve deky. Ja si myslím, že to potom pôjde rýchlo, keď si k tomu sadnem. Ešte táto predajná akcia vlastne bude náročná na balenie a ak sa teda všetko predá, tak to bude záhul, keďže všetko robím ručne. Ja už mám aj ičo, mám vlastne už živnosť, ale nechcem platiť za e-shop, za to, aby mi ho niekto vytvoril a v podstate, aby som tam nemala čo dávať. Takže tento rok som farbila čosi viac, budúci rok plánujem farbiť menej trošku. Takže viac chcem cestovať a viac chcem oddychovať. Takže ten e-shop by bol celý rok prázdny a možno 4 krát do roka by tam bolo niečo, čo by tam bolo 2 dni. Takže to nemá zmysel. Tak preto robím všetko ručne. A tým pádom je to náročné, ale tak zasa baví ma to veľmi. Ale najviac z toho celého procesu úprimne ma baví to farbenie, to je jasné. Tak to bude zaujímavé. No a potom trošku poštrikujem a uvidím. Ak by bol teda o tie farbičky záujem, tak budem ešte farbiť jedno farbenie takto o mesiac. By bola predajná akcia koncom oktobra. A teraz vlastne máme ešte kal nám beží. Dievčatá, krásne veci ste poplietli. A ja by som chcela vyzvať aj dievčatá, ktoré nemajú Facebook. Je to veľmi jednoduché si ho založiť. Nemusíte tam dávať žiadne svoje údaje, nemusíte tam dávať svoje fotky, nič. Budete úplne anonymné. Môžete si dať, ja neviem, tam prezývku Slniečko 26 alebo hoc čo. A nemusí nikto vedieť, že ste to vy, ale vy si môžete sa zúčastniť kalu, pretože to je podmienka byť tej skupine, hej, aby sme mohli spolu štrikovať. Môžete si pozrieť, čo iné dievčatá štrikovali a je tam veľa krásnych inšpirácií a aj predaj pre vás by bol jednoduchší, lebo si potom na Facebooku pozriete, čo som farbila, čo pletiem ja a tak. A nemusíte ísť do žiadnych iných skupín, alebo aby vás niekto tam otravoval. Keď tam budete anonymne, nikto vám nebude ani písať, ani nič. Je to úplne, úplne bezpečné. Bezpečná záležitosť. Nemusíte tam dávať vy ani žiadne svoje fotky. A tá obsluha toho Facebooku je tak triviálna, jednoduchá, že myslím, že už YouTube je zložitejší. Takže pokiaľ máte YouTube, tak ten Facebook bude pre vás malina. Tak vás chcem pozvať. Pletieme s tvorilkou Ivou na Facebooku do skupiny a je tam krásna komunita. A ja vám chcem aj poďakovať všetkým členkám, že tam ste s nami a hlavne tým, ktoré sa chvália svojimi krásnymi vecičkami. Veľmi rada si ich pozerám, takže kedysi ste mi posielali viacej tie veci do správy na Messenger, ale som šťastná, že to teraz posielate do skupiny, pretože mne to bolo vždy ľúto, že to vidím iba ja a nevidia to ostatné dievčatá. Teraz je to super. Takže ďakujem. No, zase mám soplík, pardon. Takto po ránu. Slzia mi oči ráno a mám sople. S prepačením.
Neviem, čím to je, ale ráno to mám vždy. A zvlášť teraz, keď som v detoxe. No, tak na sebe mám toto bavlna ľan tričko, čo som ja farbila. Úplne moje prvé farbenie, dievčatá. Milujem ho, milujem ho. A čím viac chudnem, tým lepšie vyzerám v tých oversize veciach, takže som šťastná. Toto sa teda vydarilo. To rozmýšľala som, že čo si oblečiem na seba. Nám sa veľmi oteplilo a ja som to najprv sedela dnes v moherovom pulovriku chvíľočku. Myslela som, že sa uvarím. Tak som si dala toto tričko bavlnelan. Zasa nám krásne zdvihla teplota. Tak som za to vďačná veľmi. No a tak uvidím, že čo si dám von, ale chcela by som aj nejaké fotky porobiť, uvidím. Neviem, či si do baťušku nedám ešte nejaký pulovrik a urobím viacej fotiek, ale uvidíme, ako bude mať môj muž náladu. Či sa mu bude chcieť si trajdať po meste a fotiť ešte niečo. Ale ja keď budem mať viacej času, už konečne urobím aj také tie videjka, že modnú prehliadku nejakú, niečo nafotím na Instagram z tých mojich vecí, tak zanedbávam to teraz trošku. No takže, toto ma čaká teraz tá deka a ja som vám kedysi veľmi dávno ukazovala tieto priadze. Je to akryl všetko 100%. Nie, nie. No tu je 10% vlny a 3% viskozy. A ináč je akryl. To je úplne to isté zloženie. Toto je 100% akryl, 100% akryl. Ja som to kedysi kúpila na Slovensku. Bol veľký výpredaj v nejakom e-shope, už neviem v akom. A ja som vám to aj kedysi ukazovala, že chcem z toho vypletaný pullover. Ono, ja to už mám hodne dávno. Ono, kedysi v časoch, keď som nemala peniažky, tak som kúpila vo výpredaji, ja neviem, bola za euro vlna, euro pradienko. A ja som rozpletala tú vlnu a robila som si dve tenšie a potom som z toho urobila viac pulovrikov. Teraz, kde je koniec nejaký, tu. A ono sa to krásne takto, bola to teda robota, vám poviem, ale ono sa to krásne, som to mala na stole a krásne sa to takto dalo rozpletať na takéto dve nitky. A takto som to rozpletala, tu som to motala do klubiek a mala som na viac pulovrikov a chcela som toto tiež, všetky tieto štyri som chcela rozmotať a urobiť z toho vypletané pulovre alebo kardigan alebo niečo také. No ale k tomu nedošlo a teraz vlastne z toho urobím tie deky. Toto robím dvojmo a na deviatkách ihliciach a toto je presne taká hrúbka, takže to budem robiť tiež na deviatkách ihliciach. Mám toho veľa. Ja som vám tu teraz naniesla len 4. Ja mám z každého na polover. Takže to budú tieto farebné ružovo-žlté deky budú pre dievčatka dve a tieto deky budú pre chlapčekov, ale myslím, že takto to dám. Budú pre chlapčekov a ešte mám takéto. Tieto mám 3. A toto je tiež lacného joška. Je to dokonca 300 gramov. A z toho to mám na celý pôver, takže toto bude ďalšia deka, ale to už bude asi dospelácká deka. No takže, ja vlastne som nevedela, čo s tým. Vy ste mi potom poradili vankušiky a poradili ste mi deky. A najprv som rozmýšľala, že na tieto stoličky staré, že by som uplietla také návleky, lenže nie si predstaviť, ako by sa to neskutočne ničilo, takže samozrejme nestihla som ani stôl natrieť, takže ma návleky až tak netrapia. Tento rok som chcela tú dosku ešte zrekonštruovať, lebo stôl je perfektný, drevený, pevný
ale ja ho mám pracovný, aj v Martine som ho mal ako pracovný, takže je doflakovaný a chcela som teda, že natriem tú dosku a v IKEA si kúpim krásne návlaky na stoličky. No tak to sa asi uskutoční až v budúci rok, není čas na to. Ale tie deky, to je podľa mňa lepšia forma využitia u mňa, pretože deku potrebujeme stále. Nejakú deku si chcem nehať v aute na tie zimné cesty, aj keď neviem, no mám vyhrievami prdelku, pri jazde v zime máme vyhrievané sedadla. Ale jeden nikdy nevie, takže nejaká deka v aute, keď je nastalo, tak je dobre. A potom tie televízne deky, myslím, že to ocení každý si hodiť na seba. A výhoda je, že keď sa to ušmudla, hodíte to na 30 stupňov do pračky, vybavená vec. Aj to rýchlo schne, na 1000 otáčok vyžmýkať. Takže mne sa uvoľní miesto a myslím, že urobím radosť, mám teda viacero typov, urobím asi, ich možno budem robiť teda 4 detské a nejakých asi zo 5 dospeláckých by malo byť. A samozrejme, niečo si chcem nehať aj pre seba, nejakú deku, takže sa teším. Teším sa na to. Tak aspoň tie detské by som chcela dorobiť tento rok. No nebude to ako darček pod stromček rozhodne, lebo ešte mám nejaké veci, ale niekedy pozerám, že september, október, november, december, ako za 3 mesiace. No v decembri možno upletiem nejaké 3 veci. No v októbri ešte mám zasa farbenie do Poľska a neviem, či budem pre vás farbiť, či budete chcieť. A september je na konci a ja už asi nič moc neuštrikujem. Naozaj, keď farbím, ako ono to veľmi nejde. To ja možno niekedy nefarbím vôbec aj deň, dva, že absolútne na to nie je čas a niekedy v noci, keď sa mi nedá spať, tak 2-3 hodinky, takže ide to pomaly. Ale aj tak, tu mám zoznam. Ja som vlastne od začiatku roka uplietla 35 vecí doteraz. No, samozrejme, sú tam aj nejaké malé šaliky, ale tie sú možno 3. A nejaké dva väčšie šály, ale inak väčšinou, no jeden kardigan iba tento rok. Väčšinou sú tam všetko pulovre a nejaké vesty. Ja urobím potom na konci roka taký sumár, ale už mám 35 vecí dokončených, takže ja si myslím, že no určite nedorobím ten to bingo nedorobím určite, aj keď je to veľmi zaujímavé, ale kebyže si to napíšem a pletiem len to, tak ho mám už dávno hotové, ale ja som v tom bingu mala, že dokončiť 10 vecí napríklad a takéto srandy. No mi zabralo veľa času a potom som robila niečo iné a z toho binga málo. No tak, nevadí, bingo sa bude prenášať do budúceho roka. Ja som zase nie ten typ, že by som bola úplne zúfala, že veď tie ciele si dávam iba ja, keď ja tie ciele prehodnotím a zmením. Absolútne, ja som s tým v pohode. Takže, nejakže tak, no. Takže to sú moje plány, že ešte aspoň tie detské deky tento rok a som nejaký ešte pulovrik. Milujem to nosiť. To. Ďalšia vec je, že dievčatá viaceré sa ma pýtate, ako ja robím tie výstrihy. Robím teda väčšie. Tieto výstrihy sa dajú takým spôsobom, ja vám to teraz poviem, urobiť len vtedy, ak pletiete buď na diely, alebo pletiete na okrúhlej ihlici, ale zo spodu. Takže musí byť vlastne toto oddelené, hej, aj pod pazuchami, aby sa to dalo urobiť. Takže
Predný diel uberám tie očka zvlášť, zadný diel zvlášť. Ja prídem do stredu a tu si odpočítam na tenkú vlnu, napríklad keď robím na trojkách, štvorkách, hýliciach, tak je to okolo 16 očiek, zavrem naraz. Keď je to hrubšia vlna, tak je to okolo 12, 10, 12 očiek podľa toho, aká hrubá vlna. Zatvorím to naraz. Toto si nechám na ihlici. Zatvorím to naraz a uberám. Vlastne zatvorím tých 14 očiek napríklad, prepletiem si hore dole a tu na zasa, aká je hrubá vlna, buď viac alebo menej očiek uberiem. Ja si to zapisujem, ale robím to tak intuitívne, väčšinou. A uberiem 5 očiek, možno 2x 5 očiek, možno 2x 4 očka, možno 2x 3 očka, 2 očka po jednom očku. A často idem aj veľký kus rovno. Na tieto letné veci ja mám rada veľké výstrihy, lebo to je letné, má to byť vzdušné. Ale samozrejme, ten výstrih bol o hodne väčší. Ono to ten patent trošku stiahne a najradšej mám patent, keď akýkoľvek robím rukav. Vidíte, rukav tu na mám patent, ja myslím 3 na 3 alebo 3 na 4 dokonca. Ale tu na rada robím očko jedno hladko, jedno bratko, lebo krásne to stiahne. Takže najprv si uberiem na tej strane. Potom si tuto z druhej strany nadviažem tú nitku a zasa uberám. A to si už píšem, aby som presne na tej druhej strane ubrala toľko očiek ako tu. Uberiem dokonca, ukončím. To isté na zadnom diele, ale samozrejme, že vidíte menší ten výstrih. A ja keď by som robila, raz som to teda urobila na tom ružovom pulovri, nechtiac som mala teda rovný ten krk vzadu. Nesedí mne to dobre. Ja to potrebujem mať takto. A potom vlastne tie diely zošijem na jednom pleci, väčšinou na tomto. A odtiaľ to, aby som naberala od predného dielu, si na okrúhlu ihlicu, ale zošijem vlastne len jeden ten. Hej, to je jedno plece. A takto si dookola naberiem. Ja to nerobím do kruhu, ten patent. Vy to samozrejme môžete robiť aj do kruhu potom. Ale ja to pletiem odtiaľto sem a takže hore, dole, hore, dole. Urobím patent, aký potrebujem. Uzatvorím. Uzatváram tak, že jedno očko zatvorím hladko, jedno očko obratko. Neviem, či to má nejaký názov, ale takto uzatváram. Keď robím treba z 3 očka hladko, 3 očka obratko, tak uzatváram zase tak, že 3 očka uzatvorím hladkým spôsobom a 3 očka obrateným spôsobom. No. Potom, keď to je hotové, tak vlastne to vyvrátim a zošijem aj tu na. Ono to nikdy nevidieť. Proste je to, vyzerá to fakt dobre. Nevidieť to ani na tom patente, že je to zošívané. A potom už naberám rukávy. Hej, keď je to zošité, naberiem rukáv na okrúhlu ihlicu, ale ja zase nepletiem do kruhu. Neznášam magic loop a ja musím si vyskúšať nejaké menšie ihlice na to, aby som to mohla do kruhu prísť, lebo mňa ide šibnúť z magic loopu. Nenávidím ho. To ja málo kedy poviem na niečo, že teda vôbec to nehovorím, že niečo nenávidím, ale mne to vyťahovanie toho lánka ide tak na nervy. Ja štrikujem rýchlo a to stále musím zastaviť a čo si vyťahovať. No proste, ja som to skúšala raz. Možno to je príčina, prečo ešte nepletiem ponožky. Ja to musím skúsiť buď na tých troch ihliciach, alebo na nejako, na neviem ako. Ja som to tak šmarila, že to letelo cez celú izbu. Proste ja mám nervy. Ale to ja mám teda z málo čoho nervy, ale z magic loopu. A dievčatá niektoré mi hovoria, ako, že to fakt zbožňujú. Ale to je tak, mňa to tak zdržuje. Toľko očiek urobím, kým ja povyťahujem tie debilné slučky. No, neznášam to. Takže ja si musím niečo nájsť. No tak kvôli tomu ja robím rukám normálne na rovnej alebo na okrúhlej ihlici. A potom to tu nazošijem. Normálne je to zošité, vidíte. Zošité. No to ste nie pod tými pazuchami nevidieť. Ale
Na mne to zošívanie nerobí problém. Vlastne zošívam potom už len túto časť a túto časť. A keby ste robili zo spodu na okrúhlej, tak prídete asi po tento pásik a tam si už oddelíte vlastne na pomocné lanko chrbát, na hliciach si necháte predok, budete chvíľku robiť hore-dole, hladko-obratko a potom budete vlastne robiť ten výstrih. Takže, ale ja si myslím, že nosím vodu do mora alebo drevo do lesa, pretože vy ste šikovné a väčšina z vás vie toho oveľa viac ako ja o pletení na okrúhlej ulici. No, takže takýmto spôsobom ja robím vlastne všetky púlovre. Aj roláky. Neviem, či by sa dalo s krátenými riadkami urobiť takýto výstrih. Ale to by som musela asi potom robiť večko. Alebo asi dalo, ja neviem. Fakt sa v tom nevyznám, takže netuším. Možno, hej. Ale všetko ja robím takýmto spôsobom. No. Takže. Myslím, že som to asi vysvetlila dosť podrobne. Dúfam. A teraz vám Tuto som si nachystala na dnes a sa mi to aj veľmi hodilo, že to mám takú peknú kulisu. Pretože po obede, keď budem oddychovať, tak toto je tak na 2 hodinky motania, tak ja si pustím nejaký filmik alebo nejaký zaujímavý podcast a budem si zmotávať do pradienok. Ja to vždy robím tak, že tuto si dám počítač pred seba, takto si prehodím jednu farbu na stôl a takúto krabicu, ja na tieto krabice používam na všetko možné a toto si dám prázdnu krabicu a tam si budem dávať tie pradienka a keď tu jednu farbu zmotám, si to pôjdem odložiť a tak. Takže sa teším, to bude totálna oddychovka. Ale už mám teda samozrejme niečo aj zmotané. A ja som vám chcela ukázať takú malú ochutnávočku, čo som pofarbila. Ja som vlastne robila hodne farieb tak, aby sa vám, neviem, ako bude vidno farby. Á, vidno dobre. No ja to budem asi pri umelom osvetlení na moju dušu. Konečne to neskresluje. Ja som farbila tak, aby sa dali tie farby medzi sebou kombinovať. Keďže nám končí jeden kal a 1.10. nám začína vestový kal. Nie od Stevena Vesta, ale vestový ako od vesty na nosenie. Takže budeme spolu pliesť vestu. Podmienka je zasa aspoň jedno pradienko mojej vlny. A môžete samozrejme, je tenká, je to fingering. Takže predpokladám, že budete dávať k tomu výplet. Ja teda určite budem dávať výplet. A chcela som, že pokiaľ si neulovíte, ale jednofarebných som robila hodne. Hodne tento krát. Aby ste naozaj aj tie konzervatívnejšie typy, čo ste, tak aby ste si niečo ulovili na tú vestu. Ale hlavne som chcela, aby sa to dalo krásne kombinovať. A buď teda vestu, alebo aj na pulovrik, ktoré nebudete chcieť s nami štrikovať vesty. Takže ja som to vlastne, toto sú rovnaké farby, ale takto to vidno krásne. Táto je tmavšia, táto je svetlejšia, k tomu som ešte robila. Toto je taká doškoricová. Toto neviem, či mi zoberie, ale hej. Toto je taká doškoricová. Takže úplne krásne aj na vypletané pulovre, lebo zasa budeme samozrejme kaliť. Budúci rok bude zase nejaký pulover s nejakou témičkou. Takže potom som robila zebry. Inak niekedy tá zebra býva taká nie pichlava, ale taká tuhá, tvrdá, neviem ako to nazvať. Šorská je to po polsky, neviem po slovensky ako to je. A teraz mi prišla zebra, ale úplne mekulinka. Takže takto sa budú dať krásne skombinovať tie farby. Aj takto. Toto je inak farebná tma. Tá ináč je tam svetlejšia na kamere, svetlejšia. Tuna je, ja ju mám trošku, sú tlmenejšie tie farby. Ono trošku vidno, tá farebná tma je na farebnom podklade.
trošku vidno, že je, ja vám potom ukážem, čo z toho ja pletiem v ďalšej časti. Tam je viacej taká svetlejšia, ale ona je taká šedočiernofarebná, ako veľmi krásna farba. A toto je úplná topka, do tejto som zamilovaná a nádherne to ladí k sebe, pozrite. A potom mám aj rôzne jednofarebné, ktoré sa k tomu hodia. No, napríklad za sebou toto nemám ešte zmotané. Robila som upgrade kapučína, ale ja som chcela niečo medzi čokoládou a kapučínom. Ja to zmotám, aby ste to videli, ako to vyzerá. Niečo medzi čokoládou a kapučínom a urobila som čokoládové kapučíno. Motám to na kolenách vždycky. A táto farba tiež pôjde do hodne farieb, veľa. Veľa farieb sa bude dať skombinovať. Napríklad aj s týmto. Vyzerá to veľmi zaujímavo. Na taký fejdovaný pulver, ale krásne to ide aj s touto. A úplne najkrajšie to ide s touto. A ešte, no inak, trošku je zasa táto svetlejšia ako v reáli. V reáli to úplne sedí. A ešte napríklad aj takáto. Takže, no som taká malá ochutnávočka teda toho, čo už mám zbalené. K tomuto som robila ešte takúto zelenú. Takže tamto bude veľmi zaujímavé, jednofarebno a tak. Bude sa dať vybrať, ale teda. A takýchto som robila viacero typov. Rozhodne z tohoto chcem aj ja pullover už konečne nejaký. A všetky jednofarebné som aj ja preto robila veľa jednofarebných farieb, pretože ja som si nafarbila aj pre seba minule, samozrejme, že som všetko predala. A je to moje odložené. A ja fakt potrebujem tých jednofarebných pulloverov viacej. Pretože budú aj nejaké farebné kardigány v budúcnosti, aby som to mohla kombinovať aj s tými šálikmi. Ja mám rada pledy veľké, ponča mám rada. Takže potrebujem tých jednofarebných pulloverov hodne. A odkedy som ja farbila z čokolády pullover, tak ja som si hovorila vždy, že si napríklad kúpim, ja neviem, jednofarebný Fabel, že mi to urobí tú istú službu ako tá ručne farbená, jednofarebná, ale neurobi. Tie jednofarebné vlnky sú vlastne úplne jednoliatá farba a tie ručne farbené, je tam taký melanž trošku v tom, neni sú úplne, vidíte, neni sú úplne jednofarebné a to ma na tom baví najviac, že to vytvorí tak farbu skvelú, že idem si porobiť všetko ja z mojich vln. Tie jednofarebné pulovre. No, ja vám potom nafotím dopredu. Bude to na stránke aj vecičky od tvorilky Ivie, pletieme s tvorilkou vo skupine. Aké farebné kombinácie by som dala ja? Ste mi písali minule, že vám to hodne pomohlo a že to bol dobrý počin, že som dala takto tie farbičky dokopy, dopredu. No a vlastne budem ešte farbiť do mystery boxov. Takže ešte budem, ale už neviem, či budem ešte aj na predaj robiť toľko kusov, ale to budem už robiť menej. No. Tak je toľko farieb rôznych. Akurát nemám červenú. Ozaj inak. Nie som až taký fanúšik červenej, ale chcem aj ja červený pullover. A viem, že veľa z vás má rado červenú. A dve dievčatá pýtali vianočnú farbu. Ja sa veľmi sa ospravedlňujem. Ja som ju nebola schopná a mám ešte 200 kusov vlny nafarbiť. Ja sa neviem do toho donútiť.
Mne sa páči, keď z toho vy urobíte vianočné ponožky, vianočný pulovrík. Ja poviem, ako je jej krásna práca. Ale ešte ponožky by som nosila asi, aby mi ich nikto nevidel. Ale vianočný pulover, ja chápem, ja chápem. Ja zbieram vlnu. Proste ja chcem mať doma toľko vlny, ako v troch obchodoch. Hej? To je moja zbierka. A niekto zbiera vianočné pulovere. Napríklad moja kamarátka, ktorá pýtala teda tiež vianočnú vlnu, tak ona si raz za rok upletie vianočný pulover, nosí ho po navštevách po rodine, takže cez Vianoce ho má asi 5-krát oblečený, potom ho zbalí, odloží do krabice, už ho nikdy nevyťahne a na budúci rok, ďalší rok si upletie ďalší vianočný pulover, zase nejaký iný. A takto to robí a má ich už vyše 20 tých vianočných pulovrov. A ona sa rada v tom hrabe, ešte kedy si to robila z akrylu a má to všetko odložené, ako ja to beriem. Ale nie je to moje, nie je to moja šálka kávy. Proste ani šálka kakaovka, ani len čaj, aj keď čaj neľúbim. Fakt to vôbec. A ja sa neviem donútiť, a určite by to vyzeralo zle, bolo by to na hovno, baby moje. Takže toľko farbiarok a toľko obchodov ponúka vianočné vonky, že fú, proste ja tam neviem ani nič vymyslieť. Aj som myslela, že nejakú možno neúplne takú tú výraznú zelenú a výraznú červenú a bežovú, že nedám tú bielu, dám bežovú, alebo že nejaké tam kropky urobím, alebo niečo, ale ja keď sa mám do niečoho nútiť a proste mne to nesedí, raz mi to nesedí, no tak ja keď farbím, samozrejme, všetky vlny, ktoré sú tu, inak toto je bomba. Toto je iný materiál trošku, to vám ale poviem na budúce. Toto je tak niečo nádherné, že čo som chcela povedať? Neviem, ale zbadala som to tu na pardon, kde som úplne. No zavčas rána, nevyspata, čo chcete odo mňa? Nejaké výkony? Boli pri tých vianočných vlnách. Aha, už viem, čo som chcela povedať. Že všetky farby, ktoré tu mám, všetky farby, sú o tom, že keď by som nepredala, tak ja z každého si urobím pulover a viem to zladiť, skombinovať aj s tým, čo už mám pulovre. Porobím si vesty, kardigány proste. Však ja mám zásobu. Ja mám 3 80-litrové krabice mám brašt alpaky napríklad a moheru. Takže ja to mám pozichrované. A ja keby som nepredala vianočnú vlnu, ja neviem, čo s ňou. Ja by som ju asi šmarila niekam, pretože mi sa to tak veľmi nepáči. Fakt, ja vás obdivujem, že porobíte z toho krásne veci. Krásne veci. Viem, že každá druhá kočka pletie vianočné pulovre, ale ja v tom nevidím žiadny zmysel si to obliekať týždeň, si to obliekať intenzívne a potom to vlastne založiť. A ja som tá pletuška, ktorá pletie po pri pozeraní filmov. To je taká príjemná vedľajšia činnosť štrikovať a alebo niekde vonku, alebo pri mori, alebo na káve, milujem to štrikovať. Ale ja tie pulovere naozaj nosím. Naozaj ich nosím intenzívne. A pozrite, aké je to krásne. No tak toto trošku zosvetle. Nie je to také zjapavé. Je to tu na to kričí. Tak krásne prechádzajú tie farby. No, strašne to zosvetľuje. Toto je úplne taká špinavo žltozelená. To tu vôbec nevidno. Tam trošku modrej, trošku šedej. Ja neviem tieto farby ako nafotím, pretože vy si niečo teda objednáte a potom, keď vám to príde, tak mi píšete, že to je tak fantastická farba, že to na tých fotkách až tak nevyzeralo. Že to vyzerá nádherne. Ono je to krásne vytieňované, ale tie farby tak ladia. Absolútne.
Toto, čo je zeleno-žlté, to je také ako až do šeda to ide, tak to tam zjape na tom. Toto bolo vidno celkom reálne, ale tiež to není, tá svetla není až taká svetla, je taká hnedo bežovo-ružová. Chcela som vám toto ukázať, že s týmto som nadšená úplne, z toho to tiež bude mať pullover. New hold, neukazuje to ako chcem. A ja preto tie farby robím tak, aby som si ja zo všetkého vedela urobiť pre seba. A z tej vianočnej fakt ja sa veľmi ospravedlňujem, nedám to. A to je už moja povaha, že neviem robiť ani na zákazku. Keď mi niekto povie, že by som, nikdy som to nerobila, aj keď som prietla, hodne som predávala pulovre. Ale ja som vždy urobila, predala, vždy sa to niekomu páčilo, že sa niekto našiel, komu sa to hodilo. Ale že by niekto prišiel a opäť mi takýto pulover, čo mám tu na tú kamarátku z Moravy, tú marketku, tak chcela pre nejakú kamošku alebo pre susedku upliesť a ja som na ňu vypleštila oči, že v žiadnom prípade. Ako, ja by som pre ňu urobila prvé, posledné, ale uštrikovať niekomu na zákazku pulover a ešte mi doniesla nejaký pulover, že podľa tohoto aj veľkosť, tak akože zabudnite. To keby som sa dokopala, tak to robím na silu, na silu, na silu. Musela by som to potom asi neviem ako očisťovať a energetizovať a asi by to muselo ležať mesiac medzi kryštálmi, aby tá nechuť z toho odišla. A neviem, či by sa mi to podarilo a ja potom chytím také nervy. Ja môžem robiť celý život len to, čo ja chcem. A celý život mi to tak vychádza. Nikdy som nemala ani zamestnanie, ktoré by som nechcela robiť, ale by ma nebavilo. Fakt nikdy. A vždy popri terapiách som ešte mala nejakú prácu, niekedy aj dve. Ja som ináč veľký workoholik. Ale už teda robím teraz oveľa menej ako kedysi. Fakt som mala toho hodne a ale vždy som robila to, čo som chcela. A keď ma to prestalo baviť, ja som nemala problém s tým trestnúť a koniec. Takisto neviem, dokedy ma bude baviť farbiť vlnu. Teraz to Poľsko mi vynahradilo príjem, to je super. Takže príjem mám vynahradený, takže ceny môžu zostať, aké sú pre vás. Tam nejaký zárobok veľký nie je, nejaký je, ale je to málo, ale to mi vôbec nevadí. Pretože ako som hovorila, z Poľska nemám spätnú väzbu a odtiaľ to mám od vás, tak to ma veľmi teší. Baví ma tá naša komunita, nesmierne ma to baví. A takže neviem, dokedy budem farbiť. Možno ešte nafarbím niečo a koniec. A nakoniec možno budem štrikovať a nakoniec môj muž má veľmi dobrý príjem. To, čo on zarobí tu za mesiac, tak by na Slovensku zarobil za 4 mesiace. Tak ja nemusím vôbec pracovať a môžeme aj cestovať všetko. Tak uvidím, no. Ale neviem sa donútiť do tohoto. Tak ja sa tým dvom dievčatám, našťastie viaceré ste nepýtali odo mňa. Vianočnú vlnu len moja kamoška, jedna z Martina a Majka Drabiková. Majuška, prepáč mi to, prosím ťa. Nedokážem to, nedokážem to vôbec, no takže viete, že ale ako možno príde deň, že ja začnem pliesť vianočné pulovre, začnem farbiť vianočnú vlnu a budem si robiť zbierku, ja neviem. Ale teraz momentálne to mám tak, že by som si ani neobliekla na seba. Ja nie, určite nie. Deťom ešte by som to obliekla možno. Ale moje deti by to určite nechceli, keď si spomeniem, keď boli malé. A to som im teda štrikovala hodne. Asi by to nechceli. No a ja neviem. Ale nemám nič proti tomu. A keď pozerám, aké krásne vypletané tam robíte tie soby a ja neviem, čo tie stromčeky, mi sa to páči. Akože práca nádherná. Ale zelená s červenou. Áno, nepoviem, že kde ju máme. Ja som robila tú zelenú s červenou, ale to je úplne iná zelená, iná červená. A je v tom ešte sú. To je asi 6 farieb použitých. A toto sa mi úplne inak páči.
ako... Inak som robila aj ten vres, idem skúsiť, dúfam, že mi to celé nepopadá na kameru. A toho zase vidno inak, není taký zjapavý. No ten vres je taký ružovo-šedý, je nádherný, nádherný, ale na tú kameru to proste, neviem, ale nikomu to poriadne neberie na kameru. Ja čo poznám babičo, čo aj farbia vlnu, alebo aj keď štrikujú, tak každá povie, že tá farba je iná ako na kamere. A majú dievčatá aj naozaj niektoré veľmi kvalitné vybavenie, takže musíte sa len spoľahnúť na to, že je to nádherné, no, ako fakt, že vám neklamem. No a teraz vlastne, keď všetky pradienka dám dokopy, tak mám jednu takú šatku, mandalu, takú obrovskú, tu dám tuto do prostredku kuchyne. Poukladám tam všetky tie vlnky, poobkladám ich kryštálmi a budem ich programovať ako všetky vlny, ktoré idú ku vám, aj všetky tašky, projektové, všetky veci, programujem. Programujem ich na zdravie, na hojnosť peňazí a na šťastie a na spokojnosť. Takže robím tu také čary-mary rituály pri tom. A ono je to asi tak, ako keď mám už práčku 7 rokov česku. Tatramatku. Nie, Tatramatka bola z Popradu, to bola slovenská. No, neviem, ako sa volá. Kedy si boli... Bola tá značka aj tie pračky, čo nemali žmýkačku. Ale teda samozrejme automatickú. A mám ju 7 rokov. A ona tak ešte funguje skvelo. Väčšinou tie pračky majú životnosť 2-3 roky, ale tým, že ja programujem aj tú pračku, krásne sa ku nej správam, občas s ňou podebatím, aby sa necítila opustená, pekne jej poďakujem. Oni tie veci ako keby mali dušu, alebo čo, ja neviem, ale mám fakt pocit, že tie veci majú niečo. A oni potom fungujú úplne dlho a super a robím to tak so všetkými spotrebičmi a fakt nám všetko vydržalo vždy extrémne dlho, to sa vždycky každý čudoval, ale je to tým. Takže aj tu vonku, ja si myslím, že dlhšie vám vydrží, keď je naprogramovaná, až sa vám bude lepšie nosiť, až sa v tom budete lepšie cítiť. No, už keď som hodinu, ale ešte, ste sa ma pýtali na tie mystery boxy. Mala som v pláne ich urobiť 10, no hádajte čo, tak ich bude 20. Mám už na to odloženú vlnu zvlášť. A pýtali ste sa ma, čo tam presne bude, ale 17 dievčat si objednalo mystery box. S tým, že ja poviem presne nejaké veci dnes okolo toho a oni si to ešte môžu rozmyslieť. Nie je to pevná objednávka, ale ešte mám vlastne 3 tie mystery boxy voľné. Je to taká trošku náhradka za adventy kalendár, ale si myslím, že veľmi kvalitná náhradka, pretože budú tam 4 pradienka, ktoré zafarbím ja, 2 iné pradienka a bude tam môj návrh farebný pulovra. Môžete ho pliesť na dieli a môžete ho pliesť aj na kruhovej ihlici zo spodu. Takže nebude to návod, ale bude tam farebný návrh. Ako by som to ja urobila? Pretože často sa s tým stretávam, aj často sa so mnou radíte, ako dať dokopy farby. Ja robím dosť šialené kombinácie, ale ono to v konečnom dôsledku vyzerá krásne. Takže dostanete tam normálne veľký kreslený návrh s popisom. Není to návod, je to návrh s popisom, ako by som to urobila ja, aby ste si z toho uplietli pulover. Kvôli tomu dávam 6 pradienok, aby aj tie väčšie veľkosti ste si mohli urobiť, aby vám bolo dosť vlny, dosť teda materiálu. A pokiaľ máte menšiu veľkosť a miniete napríklad 3 pradienka alebo 2 pradienka z mnou farbenej a 1 pradienko z tej inej vlny, že vám to vystačí,
tak si ešte môžete urobiť šálik, môžete si, a ja tam urobím presne ten návrh aj s tými doplnkami, čo by som urobila, z akej farby, vymalujem vám to pastelkami, takže budete vedieť, čo s tým. Potom tam dostanete niečo veľmi kvalitné, absolútne top na pletenie, to vám nepoviem čo. A ostatné, to si musím napísať poznámočku, pretože čo sa týka mystery boxov, tak mám ťahák samozrejme, by som na niečo nezabudla. No a vlastne v tom celom mystery boxe bude 14 vecí. 14 kusov veci tam bude. Budú tam moje 3 darčeky a ostatné, a také celkom si myslím, že hodnotné darčeky mám pre vás. Takže 14 vecí plus krásna krabica samozrejme. A bude stáť aj s poštovným, so všetkým komplet. Bude stať 93 eur. 93 eur, neviem koľko je to, neviem, aký je teraz aktuálny kurz. Ale je to taká náhrada, vlastne taký menší, asi adventný kalendár, ale nebudem to baliť každé zvlášť, na to už nemám kapacitu, takže dostanete to rozbalené v tom balíčku, nebude to ako adventný, takže isto kľudne, keď vám to príde, budem to posielať 1. alebo 2. novembrový týždeň, aby ste to všetky mali vlastne neskôr. Ja to budem posielať asi posledný oktobrový, ale Slovenskou poštou na adresu doporučenie tie balíky prídu, fakt to je 3-4 dní, veľmi rýchlo, aj do Čiech, aj na Slovensko. Budem to posielať do Slovenskej pošty, doporučenie na adresu ako balík s číslom. Takže posledný oktobrový, no 1. novembrový týždeň, keď to pošlem, tak vy to budete mať 15. novembra už najneskôr. Potom doplatok za adventné kalendáre, ale aj platba za tieto mystery boxy bude 20.10. Takže do 20.10. máte čas. Mystery boxy sa budú platiť až teda v tom oktobri 20.10. 93 eur. A no, sama som nadšená tým, čo som tam povymýšľala. Tak, super. No, v podstate ja neviem, či tam toho nebude viacej. Ja som si to včera počítala, momentík, že, kde to mám? A kde som to dala? Ja to tu mám niekde popísané, ale áno, tu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 veci. No, 14 veci. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dokonca. 15, no, tak 15 vecí bude v tom mystery boxe. Takže ešte 3 mám voľné. A možno niekomu bude veľa 93 eur a sa odhlasí a ešte možno budete mať niektoré. Takže toto je mystery boxe všetko. Jo. To je asi všetko. Ja inak rozmýšľam o nejakom novom formáte, pretože okolo toho pletenia je stále viac nejako tém a vždy to stihnem do tej hodiny a na tie motivačné okienka veľmi nezostáva čas, ale ja niečo vymyslím a vyslovene, kto si budete chcieť vypočuť niečo, čo by vám mohlo zlepšiť život, nejaké techniky a nejaké recepty, tak uvažujem nad tým. Ja budem mať viac času v tom decembri, tak od 1. decembra mám voľno do 15. januára. To je úplná bomba. Tým pádom
tým pádom vám ešte povymýšľam aj všelijaké súťaže a tak. Takže to bude super. No a ja vlastne ešte aj tak budem musieť farbiť. No však vlastne víťazka kalu, tam budú tri. Potom ešte koncoročne, no ešte budem musieť farbiť niečo, veru. Aby si mohli vybrať teda svoje výhry. Ja inak, dievčata, teraz v týchto dňoch my sme začali farbiť. S našou partiou sme boli teraz štyria, takže nám to išlo skvelo. Tak veľmi, veľmi som nevnímala, čo sa deje. A potom som sa tak nejak aj prostredníctvom vás, aj nejako na internete boli správy o povodniach. Cítim veľký, veľký súcit k tým rodinám, ktoré boli týmto postihnuté. A môžem tak akurát im poslať veľa energie. Robila som teraz vlastne posledné dva dni tri meditácie pre týchto ľudí. Veľmi, veľmi im želám, aby sa rýchlo postavili na nohy a viem si predstaviť, aké strašné musí byť, keď prídete o všetko. A verím, že sa tí ľudia z toho dostanú rýchlo. A ak sa im stala takáto vec, tak ich to nasmeruje do nejakého lepšieho života. Ukáže im to možno nejaký lepší smer a že ten vesmír im pripravuje nejaké lepšie príležitosti. Niekedy sa nám stanú strašné veci preto, aby nás to nasmerovalo, ak sa držíme niečoho a už to nemáme mať a nemáme tam byť a máme byť inde, tak nás to niekedy aj veľmi drastickým spôsobom presmeruje. Tak ako sú to kruté skúšky. Kruté, kruté. Ale verím, že všetci ich zvládnu a moc držím piesti. Moc, moc, moc. Nech to všetkým dobre dopadne. Tak ja to až tak nevnímam veľmi. A potom ani neviem, čo sa deje. V politike už vôbec nie. Občas niečo zachytím, keď tu na môj muž si zoberie ku mne notebook alebo tento mobil, alebo čo má tie svoje pachšamienty. Vypočítavú techniku to voláme. No, vypočítavú techniku a niečo začujem, ale ja ho s tým vždy vyženiem, že nech to ide počúvať nikde, že ma to nezaujíma žiadna politika ani tieto blbosti. A ak chcem ja urobiť nejakú zmenu, tak nepomôže ani ísť vykrikovať na námestia. Ani keď by mi dali 50 eur, ako dávali študákom, ako Šimečka platil študákom po 50 eur, zvážali ich autobusmi. No už došli peniaze, tak už mali len nejakých 4000 tam demonstrantov. A v niektorých mestách boli len organizátori po Slovensku, pretože kto vám tam pôjde zadarmo vyzapovať, hej? Takže ja sa to takto len dozviem, nejak sprostredkovania, nesledujem to, mám to úplne uprdele. Celý systém a celú spoločnosť zmeníme iba vtedy, keď zmeníme seba. Keď my si vytvoríme šťastný život, tak tá pozitívna energia sa tak nakumuluje a vytvoríme tak pozitívnych avatarov, že sa to zmení úplne pre všetkých. Inak to nefunguje. Systém presne chce, aby sme boli nasratí, rozčulení, sklamaní, frustrovaní, vystresovaní, aby sme mali málo peňazí, aby sme boli chorí a potrebovali farmaceutický priemysel. A hustí do nás čím viac hororov a neviem čo, napínavých vecí, lebo to nám znižuje vibrácie. A oni to vyslovene cieľne robia, aby nás nasrali. Tak čo sa divíme, že robia, nechcem sa úplne škaredo vyjadriť. A čím viac ľudí bude chodiť vyzapovať, ale naozaj nasratých na tie námestia, tým lepšie pre nich, oni sa z toho tešia, tak absolútne sa odstrihnú, vytvoriť si svoju bublinu. Šťastný život, dobre vzťahy pre svoju rodinu, on sa to potom bude šíriť. A to, že vy svojej rodine a sebe zdvihnete vibrácie,
To funguje, ja neviem, do akého okruhu, obrovského okruhu. A tí ľudia napríklad v paneláku, čo bývajú pod vami, nad vami, vedľa vás, tak im sa to tiež zlepší, pretože tie pozitívne vibrácie a tá dobrá energia presakuje. To sa není ohraničené vašim bytom. Takže potom všetko, čo chytíte do ruky a v tej dobrej, fantastickej, nádhernej energii budete vytvárať vankušiky, deky, to je jedno, pulovre, tak budú mať dobrý náboj a dobrú energiu a ešte aj tým nosením, aj keď to nikomu darujete, tak to bude na neho vplývať. Keď robíte niečo, ja viem, že vás štrikuje a ste nahnevané alebo naozaj veľmi vystresované a vám to pomôže sa odreagovať. Vždy ten výrobok vyčistite ho, vždy. Vždy. Naozaj, buď to treba vydymiť bielou šalviou, alebo tam kryštály, kusky kryštálov položiť, nehať to poďakovať za vyčistenie, potom ten kryštál umyť pod studenou vodou, on to do seba nasiakne, vy to vyčistíte, máte kryštál zasa na ďalšie čistenie. Ale všetko, čo robíme v nervoch, aj keď napríklad varíme obed, nechce sa nám, máme nervy, stresy, tak je to v tom jedení a dávame to našim rodinám. Takže jediná cesta k lepšiemu životu, k tomu, aby sme mali viac peňazí, viac zdravia, aby sme mohli viac robiť to, čo nás teší, čo milujeme, je zmeniť seba. To inak nejde, proste to nefunguje. Nefunguje, fakt to. Ja sa naozaj už musím na to zamerať, ale ešte mesiac a niečo. A ja vytvorím niečo pre vás, kde budú tieto lekcie a kde vám presne dám návod, ako, čo, s čím a tak ďalej. Takže ja sa pomaly budem učiť. Ďalšie video na 100% musím urobiť v utorok, pretože vám dám ešte podrobnejšie informácie o tom predaji. Informácia bude aj na stránke Vecičky otvorilky Ivy, aj v skupine Pletieme s tvorilkou Ivou. A aj čo sa týka kalu, ešte toho ďalšieho, tento nám bude končiť 30. Ja verím, že mi ešte, dievčatá, pošlete nejaké vaše vecičky, pretože ešte raz pripomínam, prvá cena je 4 pradienka na celý pulover podľa vlastného výberu a druhá, tretia cena je po jednom pradienku. Takže mnou farbenej priadze. Tak si myslím, že sa oplatí ešte zabojovať a ešte dorobiť. Keď niektoré ste mi písali, asi zo 3, 4, možno 5 dievčat písalo, že nestihajú a že asi nestihnú, ale verím, že stihnete ešte. Ešte sa to dá. Po večeroch, keď si dáte 3 hodiny pletenia, hoď do 30. Nemusia byť ani nitky zapošité, nemusí byť ani opraty. Stačí, keď bude hotový. A schovate nitky donútra a vyfotíte. Takže oprať ho môžete potom aj zapošívať, ho môžete potom. Stačí fotka. A nemusíte byť v tom vy, vyfotená, ale môžete to niekde dať na stôl, na valendu, na vešiak, to je jedno, odfotiť. Takže veľmi sa ešte teším aj na tie ostatné veci a ste nesmierne šikovné. To, čo mi posielate, je nádhera. Takže v útorok bude určite video, lebo to je nevyhnutné, no a potom asi až nedeľu alebo sobotu uvidím. A celý tento rok mám galup cval a zase to nie je dobré, keď ma to baví, ale chcem viac štrikovať, takže budúci rok to bude, teším na to. A asi nebudem robiť ani adventné kalendáre, dievčatá, budúci, lebo mám také plány, zase iné trošku, spojené s pletením, ale asi nebudem robiť adventné kalendáre, takže ak by ste chceli mystery box, tak, alebo respektíve, ak budem robiť, tak určite nie na celý mesiac a v takom megalomanskom množstve, tam máte fakt toho hodne. Takže skúste ešte využiť, ešte sú tie 3 mystery boxy voľné a pokiaľ by sa niekto si rozmyslel, že 93 eur bude pre neho veľa, stačí to zaplatiť do 20.10.
tak nič sa nedieje a v podstate to bude treba trošku skôr asi zaplatiť kurník, lebo ak pôjdem posledný oktobrový, aby stihli nabehnúť peniaze asi 15. No pozrite sa, pokiaľ budete mať peniažky na to skôr, môžete mi to poslať, napísať správu. Ja vám pošlem číslo účtu. Tie peniaze sú u mňa 100%. Keby som zomrela, tak mám zoznamy a moja dcera vám ich vráti naspäť. Takže ja mám všetko pozichrované aj smrť. Vie o tom muž, vie o tom dcera, majú prístup na môj účet, takže by vám to vrátili. Takže o to sa nemusíte bať, keby sa mi niečo stalo a čo si myslím, že sa nestane ešte. A už to budete mať zaplatené a budete mať už od toho pokoj. Ale pokiaľ by vám to bolo veľa, tak môžete ešte aj z tých 17 dievčat, čo ste si objednali, odhlásiť. A budú, keď by sa nepredalo tých 20, už mám v pláne, už som aj dokupovala veci na 20, tak sa nič nedieje, nechám v ponuke ešte aj budúci rok. Aj. Však ten Mystery Box nie je nejako spojený s Vianocami, takže ten si môžete nakoniec kúpiť kedykoľvek. Dobre, zlatička moje, už máme, teda natáčam už hodinku 20, takže to je naozaj všetko. Majme krásny čas, verím, že už sa počasie umudrilo, už sa nám aj oteplilo, že bude krásne a že ešte užijeme babie leto. Prajem krásny čas s ihlicami, s háčikmi alebo s ihlou, ak vyšívate alebo ak čokoľvek robíte, nech sa vám tom fantasticky darí a ja sa teším na budúce. Ahojte!